Je útorok 12. júl, na rade sú správy po slovensky. Prezident Aleksandar Vučič sa dnes stretol s ministrom zahraničia Poľska a predsedajúcim Organizácie pre európsku bezpečnosť a spoluprácu Zbigniewom Rauom, s ktorým hovoril o bilaterálnych vzťahoch, o situácii v regióne a európskej integrácii Srbska. Vučič skonštatoval, že vzťahy medzi dvoma krajinami sú tradične priateľské a na vysokej úrovni a dodal, že je nevyhnutné zintenzívniť ekonomickú spoluprácu, zverejnila to tlačová služba. Prezidenta. Prezident tiež spomenul, že si Srbsko veľmi váži výbornú spoluprácu s Organizáciou pre európsku bezpečnosť a je dôležité viesť dialog o horúcich otázkach v oblasti európskej bezpečnosti, najmä o aktuálnych geopolitických možnostiach. Nakoniec poďakoval Poľsku za podporu na ceste eurointegrácie. Minister Rau vyzdvihol význam reforiem, ktoré Srbsko podstupuje a vyhlásil, že jednou z hlavných priorít je udržať mier a stabilitu. Predsedníčka vlády Anna Brnabičová hovorila dnes s generálnym riaditeľom Ženevskej hospodárskej komory s Vincentom Suboliom o pokračovaní úspešnej spolupráce, o prilákaní nových investorov a prezentácii pracovných možností v Srbsku. Brnabičová spolubesedníkov oboznámila s dobrou klímou v oblasti zamestnávania v Srbsku a predstavila oblasti, ktoré sú vhodné pre vkladanie investícií, pričom najviac zvýraznila oblasť digitalizácie, umelej inteligencie a biotechnológie. Ďalej uviedla, že Švajčiarsko patrí medzi vedúcich investorov v Srbsku v oblasti informačných technológií s ohľadom na to, že táto oblasť má u nás veľký potenciál na rozvoj. Na stretnutí boli prítomní aj veľvyslanec Švajčiarska Urs Schmidt a predseda Švajčiarsko-srbskej obchodnej komory Majo Mičovič. Podpredsedníčka vlády a ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová v Sarajeve na druhom fóre energetického spoločenstva o spravodlivej tranzícii vyhlásila, že najlepším spôsobom, ako zabezpečiť energetickú bezpečnosť a politickú stabilitu, je investovať do nových energetických kapacít, ktoré na výrobu energie používajú obnoviteľné zdroje. Zároveň sa tým zlepší životné prostredie a skvalitní sa životná úroveň. Podľa jej názoru je veľmi dôležité, aby sme sa v súčasnej globálnej energetickej situácii nebáli schvaľovať nové, inovatívne a premyslené rozhodnutia. Dnes sa v Starej Pazove v Bielej budove konalo v poradí 22. zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova. Po odhlasovaní zápisnice z minulej schôdze schválili program dnešného zasadnutia, na ktorom bolo 7 bodov, o ktorých sa vyjadrilo 40 prítomných poslancov a poslankyň. Odsúhlasené bolo rozhodnutie o konečnom rozpočte obce Stará Pazova a tiež rozhodnutie o zmenách a doplneniach všeobecného regulačného plánu Krneševiec. Miestni poslanci schválili aj správu o činnosti a finančnú správu Červeného kríža na rok 2021, rovnako miestneho spoločenstva Nová Pazova a miestneho spoločenstva Staré Bánovce za minulý rok. Väčšinou hlasov sa shodli aj na tom, že neudelia súhlas na používanie mena Stará Pazova v názve lokálnej nadácie zo Starej Pazovy. Poslanecké otázky v závere sa týkali výstavby parku a detských ihrisk v Novej Pazove, ale aj v ostatných častiach obce. Hovorilo sa o probléme osvetlenia pri frekventovaných ťahoch okolo pazovských bazénov a v novopazovských uliciach a tiež o ukončení prístupových mostíkov a príjazdových ciest vo Vojke. Najbližšie zasadnutie poslancov bude až koncom augusta po letnej pauze. Stredisko kultúry Stará Pazova aj tohto roku organizuje kultúrne leto pre najmladšie publikum. Program začína vo štvrtok 14. júla, v stanovených dňoch potrvá do 19. augusta a bude sa konať v Starej aj Novej Pazove, Starých aj Nových Bánovciach, Vojke, Surduku a Belegiši. Program bude pod holým nebom na verejnom priestranstve. Ide najmä o divadelné predstavenia, ktoré si deti môžu pozrieť zdarma. V Starej Pazove bude prvé predstavenie v piatok 15. júla pred divadlom. Pôjde o titul Asterix a Obelix a začiatok je o 20. hodine. V rámci projektu Nový sad, Európske hlavné mesto kultúry 2022 sa v tomto meste koná počas celého roka nespočetne veľa podujatí. Medzi nimi je aktuálny aj tzv. Umelecký maratón Pavla Popa. Ide o sériu výstav známeho maliara zo Starej Pazovy, ktorý zomrel pred 3 rokmi. Výstavy jeho diel sú už otvorené v niektorých galériách a novinkou je, že vo štvrtok 14. júla bude ďalšia z výstav otvorená v priestoroch Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Pôjde o
výstavu jeho portrétov, o ktorých bude hovoriť výtvarný kritik Vladimír Valentík. Pavel Pop sa narodil v Starej Pazove v roku 1948, vyštudoval grafiku na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave u Albína Brunovského a Vincenta Hložníka. Počas svojho produktívneho obdobia vytvoril bohatú galériu portrétov významných osobností z kultúrneho, ale aj spoločenského života v Srbsku. Zaujímavosťou je, že ďalšia výstava bude otvorená v rovnaký deň 14. júla v Rádio Café. Tu bude verejnosti sprístupnených 10 pastelov s abstraktnými témami, ktoré doteraz videl málo kto, pretože boli uložené v umelcovom ateliéri na Petrovaradinskej pevnosti. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí oznamuje tým, ktorí majú záujem podať žiadosť o udelenie dotácie na rôzne projekty, a to v oblasti vzdelávania, vedy, výskumu, kultúry, médií a informovania, že dotačný elektronický systém na prijímanie žiadosti o dotáciu na rok 2023 bude otvorený skôr, než to bývalo po minulé roky, a bude to už od 1. septembra 2022. Ak máte dobrú ideu, aký projekt by ste chceli realizovať a potrebujete finančnú podporu, navštívte stránku usz.sk, kde v záložke Dotácie dozviete sa všetky ďalšie podrobnosti. Výbor pre úradné používanie jazyka a písma Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny s finančnou podporou Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí v tomto roku vypísal súťaž pre deti, v ktorej išlo o nakreslenie najkrajšieho komiksu na tému slovenských rozprávok. O výzve do tejto súťaže informovala aj RTV Stará Pazova. Súťažiaci mali za úlohu nakresliť krátky komiks pozostávajúci zo 4-5 obrázkov na tému jednej z ponúknutých slovenských rozprávok. Komisia vložení akademický maliar Ďula Šanta, spisovateľ Jan Žolnaj a koordinátorka spomínaného výboru Mária Potešenová zasadali a vybrali najkrajšie diela. Najviac prác prišlo zo Selenče, Lalite, Pivnice, Kulpína, Kysáča a Báčského Petrovca. V kategórii od 6 do 10 rokov prvé miesto získal prvák Gabriel Melich z Kulpína a v kategórii od 11 do 15 rokov prvé miesto patrí siedmačke Petre Sýkorovej z Báčského Petrovca. Srbská pravoslávna cirkev dnes slávi tzv. Petrov dan, sviatok posvetený apoštolom Petrovi a Pavlovi. Týmto sviatkom sa u nich končí aj Petrovský pôst, ktorý tohto roku trval 3 týždne a 1 deň. Je to slávnosť pekárov a rybárov, mnohopočetných rodín a jarmočníkov. V tomto čase okolo Petrov danu by už mali dozrievať petrovače, teda stará, ranná sorta jablk, z ktorých sa na tento sviatok zvyknú robiť koláče. Pazovské bazény medzi Starou a Novou Pazovou boli od soboty vrátane dneška zatvorené z dôvodu nízkych teplôt. Zo správy pazovských bazénov oznamujú, že od zajtra, teda od stredy 13. júla, sa už brány bazénov otvoria, a to podľa riadnych otváracích hodín, teda od 10. do 19. hodiny. Keďže meteorológovia do konca týždňa ohlasujú ešte teplejšie, bazény budú v následujúcich dňoch riadne prístupné verejnosti. Zajtra od 8. do 14. hodiny kvôli plánovaným prácam ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Nových Bánovciach v časti Kablar. Týka sa to užívateľov v bytovkách 1C, 1D, 2C, 2D, 2E a 2F. Rovnako zajtra od 8. do 14. bez elektriny ostanú celé Staré Bánovce, okrem ulice Zdravka Jekyča od čísla 115 a 126 do konca ulice. Tohtoročný tradičný turnaj v malom futbale Vojka 2022 sa skončil včera večera to finálovým zápasom, z ktorého ako víťaz vyšiel klub z Belehradu. Toto športové podujatie trvalo 2 týždne od 26. júna a zišlo sa tu 20 tímov a mnoho divákov na tribúne vo dvore základnej školy Milan Hadžič. Podľa odborníkov na počasie v stredu bude už teplejšie. Najnižšia hodnota na teplomery 12 stupňov a najvyššia okolo 30. Deň by mal byť jasný, slnečný a bezoblačný. A čo sa týka vetra, mierne zafúka zo severozápadu. A ešte nahliadneme k meninovým oslávencom. Dnes vo Vojvodine oslavuje Boriša a Nina, zajtra Margita a Niké. Utorkové správy končia. Príjemný zvyšok dňa.